Na inicijatívu местnej zajednici Ruský Kerestur včera večer otrimaná schádzka so spoljoprivredníkami, na ktorej bolo bešedy o zajednickým riešovaniu problémoch ušorenia i rovnania diľovoch u Chotare. Na schádzky prisustvovali kolo 20 spoljoprivredníky zo Zvalalu, poradzeni perši kročaji i odlučene, že zo 100 akciju bude koordinovať местна zajednica, odnosno jej sekretar. Граждане ми приходили до местни заjednici, жалели се, že majú veľké problémy po chotárskych drahoch, ktorí stvarno veľa roky už nerobení. I već mi prišlo da najdeme rješenje za tot problem i da tot problem probujeme riješiti samostojno. Normalno, za pomoć opštini, ale vekšiu čas bi pokrili sami poljoprivrednici. Dogovorene, že ľudia prilapeli da će samostojno odrobia toti jatarski drahi i poradzene, že je toto, co še budeme zberati za gorivo, za jednu čas za gorivo pokrije opština, a poljoprivrednici daju svoju mehanizaciju, jak co to drljača, tanjirača, roljki i ne znam co ešte všetko bude potrebné za rovnanie tých diľovoch. Všetkých, ktorí še žadajú kľúčiť do akcií, peniežno abo zo zmechanizáciu, môžu še javiť do местnej zajednici abo do združenia paprigároch a roboty by trebali počať na kadziševi chvíli.